Súkromní detektívy majú napriek hospodárskej kríze plné ruky práce. Okrem klasického sledovania manželskej nevery či získavania dôkazov pre advokátske firmy, ich služby čoraz viac využívajú aj podnikatelia. Phil Marlowe, detektív Poirot či Sherlock Holmes, to sú najznámejšie postavy z detektívnych románov. Jedna vec sú detektívy z románov, druhá detektívy v reálnom živote. Ján Hodal má na prácu súkromného očka ideálne predpoklady. Bývalý policajt, doktor práv, tvrdý, spoľahlivý, diskrétny. Takže ja som v tom ako doma. V hlavnom meste zrátate ozajstných detektívov na prstoch jednej ruky. Získavanie informácií, to je najťažšie. Ak by boli v konaní súdu predložené dôkazy, ktoré sú výsledkom práce súkromnej detektívnej kancelárie, súd ich považuje za súčasť ostatných dôkazov. Už pred hospodárskou krízou si veľké firmy overovali majetkové pomery potenciálnych partnerov. Sario samozrejme môže odporučiť všetkým záujemcom, ktorí chcú vstúpiť do nejakého zmluvného vzťahu so svojím partnerom, aby si tohto potenciálneho partnera preveril. Neoficiálne, ale skutočne spoľahlivé informácie poskytujú firmám práve súkromní detektívy. Firmy si dávajú preveriť aj svojich zamestnancov, čo sa týka úniku nejakého obchodného tajomstva. Súkromný detektív sa pri získavaní informácií dostáva k tým najdiskrétnejším detailom života úplne cudzieho človeka. Zistíme o ňom viac, ako vedia trebárs najbližší príbuzní a stáva sa medzi nami taký kamarátsky vzťah. O tom, že kredit súkromných detektívov stúpa, svedčí aj to, že pri súdnych procesoch čoraz častejšie vystupujú v pozícii svedkov. Rado Igas, televízia Markíza. Staňte sa aj vy reportérmi televízie Markíza. Posílajte nám tipy, námety, ale aj fotografie a videá. Sme tu pre vás 0915 100 100 alebo somreportér@markiza.sk. Staňte sa aj vy reportérmi najsledovanejších televíznych novín.